Maťko, štart. Pripraviť sa? Nezabiť sa. Napiť sa? Napiť sa. A ideš, starý. Zelená vlna hviezdy. Tak si chcel štart, nie jump. Ty sa chcel voziť a neplávať. Tak na to bolo dobre. Toto čo bolo? Maťko. Tak toto ja neviem. Ja sa mám asi trému pred diapozitívmi či kamerami. Ale to bude, to bude. To bude? Tak tu máš, urob si hrazdičku. Lebo ja nemôžem aj natáčať, aj vlek obsluhovať, aj všetko naraz. Môžeme? Môžeme. Štart. Dúfam, že vydarený. A ja. A ideš!